dámy, vážení páni. Dovolte mi krátkosti vás informovať o dnešnom stretnutí, ktoré sa udialo tu na pôde ministerstva zdravotníctva so zastupcami Združenia miest a obcí Slovenska pod vedením pána predsedu Jozefa Božika a so zastupcami pediatrickej spoločnosti pod vedením pani hlavnej odborníčky Elenky Prokopovej, tak ako bolo povedané. Keď som nastúpila na post ministerky zdravotníctva, jednou z mojich priorít a vlastne prvou vecou, ktorou som sa zaoberala, bola naozaj počas leta krízová a kritická situácia, čo sa týka výpovedí pediatrov z ambulantných pohotovostných služieb. A som veľmi rada, že naozaj prvou vecou bolo aj to, že sme sa dohodli so zástupcami pediatrickej spoločnosti na tom, že výpovede stiahnu a počas nasledujúcich krátkych období a medzi moje prvé priority, aj čo sa týka písania programového vyhlásenia vlády, bolo, že upokojíme situáciu v pediatrickej spoločnosti a aj v poskytovaní ambulantnej pohotovostnej službe práve pediatrami. Počas predchádzajúcich niekoľkých dní sme mali možnosť počuť v médiách viaceré vyjadrenia o tom, že Združenie miest a obcí Slovenska reagovalo na to, že od júla, respektíve od novembra tohto roku má vstúpiť do platnosti vyhláška, respektíve je v platnosti vyhláška, ktorá ruší niektoré pevné body ambulantnej pohotovostnej služby. Na to tu boli reakcie zástupcov rôznych organizácií zastupujúcich poskytovateľov ambulantnej zdravotnej starostlivosti. A preto som si dovolila zvolať toto rokovanie na pôde ministerstva zdravotníctva, aby sme si naozaj vysvetlili tie kritické body, kritické možnože vyjadrenia jednej a druhej strany. A žiaľ musím povedať, že dnes sme mali možnosť zistiť, že veľa vecí a veľa tých vyjadrení vzniklo práve z dôvodu nevedomosti. Preto by som chcela aj poďakovať konštruktívnemu, naozaj konštruktívnemu dialogu a diskusii, ktorá po viac ako hodinovom rokovaní z tohto stretnutia vzýšla, pretože dnes som sa možno dozvedela prvýkrát, že zástupcovia Združenia miest a obcí Slovenska, respektíve predchádzajúce vedenie z MOSu, vôbec prvýkrát dnes rokovalo so zástupcami primárnej pediatrie aj o tom, ako je plánovaná, respektíve je plánované ďalej poskytovanie ambulantnej pohotovostnej služby. Vysvetlili sme si postoje, princípy, podľa akých pravidiel a parametrov je nastavená a plánuje sa nastaviť nová sieť ambulantnej pohotovostnej služby. Sú tu aj zástupcovia, respektíve rokovania sa zúčastnili aj zástupcovia z rôznych regiónov, ktorí poskytujú ambulantnú pohotovostnú službu v regiónoch Slovenska, ale teda majú aj ambulancie pediatrické naprieč Slovenskom. A verím, že aj pán predseda z MOSu potvrdí moje slova, že budeme v dohľadnej dobe, možno po Veľkej noci alebo v lehote niekoľkých týždňov, iniciovať opakované stretnutie so zástupcami nielen z MOSu, ale aj tými 15 primátormi miest, kde by mali byť zrušené pevné body ambulantnej pohotovostnej služby a zároveň aj so zástupcami samosprávnych krajov, aby sme detailne túto situáciu ešte raz sa pokúsili primátorom vysvetliť, aby sme hľadali také riešenia, že pokiaľ nie je možné aj z hľadiska personálnych kapacít, čo takisto pán predseda verím, že potvrdí, že sú niektoré body, kde by sme chceli zachovať aj nejaký pevný bod ambulantnej pohotovostnej služby, ale nemáme personál, ktorý by tu dokázal poskytovať ambulantnú pohotovostnú službu, tak budeme hľadať riešenia, ako zachovať tú kontinuitu a dostupnosť pohotovostnej služby tzv. Doplnkovými bodmi, pretože je cieľom ministerstva zdravotníctva, aby naprieč celým Slovenskom bola za každých okolností zabezpečená dostupná a kvalitná zdravotná starostlivosť aj pri poskytovaní ambulantnej pohotovostnej služby. A teraz mi dovolte odovzdať slovo pánovi predsedovi Božikovi. Vážená pani ministerka, vážená pani predsednička Slovenskej pediatrickej spoločnosti, sené dámy, vážení páni. Ako pani ministerka už skonštatovala, rokovanie bolo viac ako hodinu trvajúce, bolo konštruktívne a čo musím skutočne povedať, je pravdou to, že pani ministerka nás volala a takéto stretnutie sa uskutočnilo poprvýkrát v histórii. Oceňujem toto rokovanie práve preto, že sme si menili argumenty, aj keď nie vo všetkom a všade sme si vzájomne vyjadrili koincidenciu alebo zhodu. A treba povedať, že situácia je vážna, my si to v plnej miere uvedomujeme a pravdou je aj to, že pediatrov je málo. Ja som požiadal pani ministerku, aby sme sa v krátkej dobe, po Veľkej noci alebo v horizonte niekoľkých týždňov spoločne stretli práve preto, lebo Združenie miest a obcí Slovenska zastupujú primátori, starostovia, ale tých 15 bodov sa konkrétne týka 15 miest, z ktorých drvivá väčšina je súčasťou Združenia miest a obcí Slovenska.
a my potrebujeme tú situáciu prebrať aj za účasti ich, aj za účasti samosprávnych krajov, keďže viacerí primátori z týchto miest sú aj poslancami samosprávnych krajov. Je pravdou to, že my stále sme ešte v procese diskusie s našimi pediatrami v regiónoch, ktoré sú dotknuté, a snažíme sa nájsť nejaký model, ktorý by zachoval istú formu dostupnosti ambulantnej pohotovosti. Je treba ale povedať, že my si uvedomujeme aj v ZMOSE, že nie každý bod, či už pevný alebo doplnkový, sa dá zachovať práve preto, že lekárov je málo. My dnes sme sa zhodli na tom, že našim spoločným cieľom je primárne zachovať tú základnú primárnu sieť ambulantných, pediatrických, to znamená, že ambulantná pohotovosť pre deti je tak trošku keby náš štandard. A je pravdou to, že táto vyhláška, ktorá vstúpila do platnosti a má sa naplniť, je vyhláškou, ktorá vôbec nie je ani proreformnou, alebo vôbec nie reformnou, ale je to akási záchrana tých zvyškov systému, ktorý tu dnes je, lebo tých lekárov je málo. A tým, že každý jeden primátor chce, aby jeho občania a deti, ktoré bývajú v meste, mali dostupnú ambulanciu pediatrickú, tak primárne nám záleží na tom, aby sme mali dostatok pediatrov, ktorí budú pracovať v ambulanciách, nebudú preťažení a budú vedieť zabezpečiť služby pre rádovo stovky a tisícky jednak detí z jednotlivých miest, ale aj okolitých obcí. Čiže v tomto duchu sa viedol aj dialog s tým, že keďže to je historicky prvé rokovanie, síce na pôde ministerstva, ale medzi ZMOSom a pediatrickou spoločnosťou, dohodli sme sa, že budú tieto rokovania pokračovať aj na pôde ZMOSu, lebo častokrát vznikajú disproporcie práve vtedy, keď sa nekomunikuje. Čiže v nadväznosti na aktuálnu situáciu môžem povedať, že v procese diskusie chceme pokračovať. ZMOS má výhrady voči tomu, že sa rušia pevné body, ale nemá výhrady voči tomu, že by pediatri nechceli slúžiť. Máme výhrady voči tomu, že žiaľ, za posledných 15 rokov sa v systéme zdravotníctva urobilo veľmi málo a my sme sa dostali do stavu, kedy nám chýbajú pediatri, všeobecní lekári, lekári v oblasti urgentnej medicíny, špecialisti a tak ďalej. Spolu so mnou tu bol aj primátor Martina, profesor medicíny Jan Danko, ktorý teda je z prostredia medicíny, ktorý takisto zdôraznil, že žiaľ Bohu, dostali sme sa do stavu, kedy už aj konštatujeme, že žiaľ v minulosti sa neurobili žiadne opatrenia, ktoré by túto situáciu vrátili. Ja sa priznám, že tu na ministerstve som prvýkrát rokoval na tému optimalizácie siete nemocníc v októbri roku 2021. Upozorňoval som na viaceré problémy, ktoré sú, dlhodobo sa o nich vie, ale ani v čase medzi rokom 2021 a 2023 sa toho veľa neudialo a žiaľ, tá situácia zhoršujúca sa zdravotníctve pretrváva, ba naopak sa prehlbuje. Takže ja dnes môžem povedať za Združenie miest a obcí Slovenska, že chceme využiť náš potenciál aj odborný, keďže medzi nami sú viacerí aj lekári, čiže medzi primátormi a hlavne starostami. Chceli by sme spoločne s jednotlivými spoločnosťami, ktoré sú špecifikované, čo sú to pediatri, všeobecní lekári, spoločnosť urgentnej medicíny a ďalšími, vytvárať priestor na to, aby sme sa my v území vedeli dohodnúť a spoločne presadzovať tie kroky, ktoré sú dôležité pre zachovanie dostupnej zdravotnej starostlivosti v každom jednom kúte Slovenskej republiky, samozrejme racionálne s dovedkom, aby to bolo personálne krytie lekármi a stredným zdravotným personálom. Zánik pevných bodov, či už bude 15 alebo o niečo menej, samozrejme bude znamenať aj trošku väčší tlak na rýchlu zdravotnú pomoc, aj rýchlu lekársku pomoc. Čiže ja očakávam, že v krátkom čase bude potrebné sa aj k tejto téme stretnúť, keďže aj tu ten model, ktorý bol navrhnutý, bol do značnej miery odmietnutý, práve v týchto priestoroch sme rokovali na pozvanie pani ministerky, lebo ako zanikajú postupne oddelenia v bývalých všeobecných nemocniciach vďaka optimalizácii siete nemocníc, tak ako budú zanikať pevné body ambulantných pohotovostí a čakajú nás nielen pediatrické pohotovosti, ale aj pohotovosti pre dospelých, tak bude väčší tlak na to, aby to bola rýchla zdravotná pomoc, ktorá bude vedieť urgentne zasiahnuť v jednotlivých lokalitách tam, kde v minulosti takéto pevné body boli. Samozrejme, ja vítam to, že pani ministerka prijala náš návrh a má záujem sa s nami stretávať častejšie. Jednak ZMOS bude v jednotlivých pracovných skupinách, a čo je dôležité, aj k téme pevných bodov sa ešte spoločne stretneme aj s 15 primátormi, to znamená, každý jeden dotknutý primátor sa bude môcť takéto rokovania zúčastniť a zároveň by som bol veľmi rád, aby dnešný deň bol prvým dňom novej formy komunikácie medzi
Združenie miest a obcí Slovenska a Slovenskou pediatrickou spoločnosťou práve preto, že tak ako pediatrom ide o kvalitu služieb pre svojich pacientov detských, tak nám ide o to, aby táto kvalita služieb pre našich občanov mesta a obcia bola zachovaná a bola čo najviac dostupná. Ale primárne, ja to musím povedať, nám ide o klasické ambulancie, lebo ak nám bude z roka na rok klesať počet lekárov, pediatrov, my nielenže nebudeme vedieť prevádzkovať ani tie pevné body, ktoré zostanú aj 40, nám budú postupne zanikať ambulancie a tým pádom nebudú vedieť rodičia zabezpečiť pre svoje deti adekvátnu zdravotnú starostlivosť. Čiže k tejto téme sa musíme vrátiť. Opakovanie rokov je to kľúčová téma, lebo na Slovensku platilo, platí a platiť bude a platí to na celom svete. Pokiaľ nejde o zdravie a o život, tak nejde o nič. Veľmi pekne ďakujem. Ďakujem pekne. Pán predsedo, nech sa páči hlavná odpoveď. Ďakujem pekne. V podstate všetko tu už bolo povedané. Ja v prvom rade ďakujem, že sme sa mohli stretnúť na pôde ministerstva zdravotníctva v takomto zložení. Naozaj to bolo naše prvé takéto oficiálne stretnutie a musím oceniť všetky strany, ktoré boli prítomné, že naozaj rokovanie bolo veľmi korektné, konštruktívne a dokonca môžem povedať, že priateľské. A čo je dôležitou témou, určite všetci občania vnímajú, že téma ambulantnej pohotovostnej služby bola extrémne komunikovaná v lete a začiatkom jesene minulého roku bola dokonca zvolaná k tejto téme mimoriadna schôdza parlamentu. A v podstate ide o to, že primárni pediatri na Slovensku sa starajú asi o 1 100 000 detí. O týchto 1 100 000 detí sa stará 980 pediatrov, ktorých priemerný vek je 60 rokov. Čiže tá naša komunikácia sa viedla v rovine zachovania starostlivosti o tieto deti na Slovensku, o ich zdravie a zdravý vývoj. Lebo pokiaľ sa nepostaráme o zdravý vývoj týchto detí, tak nám nedorastie zdravá dospelá populácia. A dúfam, že to bola tá hlavná téma, ktorú sme všetci pochopili. A jednou z tých prostriedkov, ako toto dosiahnuť, je aj žiaľ, ja nemám rada, že zánik bodov ambulantnej pohotovostnej služby, ale ich úprava alebo konsolidácia, alebo spájanie do miest tak, aby sme my túto zdravotnú starostlivosť dokázali zabezpečiť. Tak ako povedala pani ministerka alebo pán predseda, určite budeme komunikovať a veľmi radi z našej pozície budeme komunikovať so Združením miest a obcí a tých projektov, ktoré pre deti tohto štátu vieme urobiť a pre ich zdravie je naozaj veľa. A myslím, že, alebo dúfam, že si všetky tieto sporné body vykomunikujeme práve v prospech našich detí. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne a teraz, ak sú otázky, ktoré sa páči. Čo k nová RTVS, ak môžem, začať najskôr na pána Božika. Či teda trváte ešte stále v tejto chvíli vlastne na zmene tej vyhlášky, ktorá aktuálne platí a týka sa teda redukcií detských pohotovostí? Aký je teda váš postoj k tomu? Záverečné stanovisko bude až potom, ako my ukončíme tú diskusiu vo vnútri organizácie o väzbe na tom, že ešte stále prebiehajú komunikácie s pediatrami. Dnes ale sme sa bavili o tom, že tam, kde pevné body zanikajú, môžeme hovoriť o doplnkových bodoch, ktoré takisto treba zafinancovať a musíme vedieť prieskum, či lekári sú ochotní v tých doplnkových bodoch pracovať. Ak nájdeme hodnú formu zabezpečenia dostupnej starostlivosti zdravotnej aj za cenu zníženia toho časového fondu, to znamená doplnkový bod napríklad nemusí byť do 22. hodiny, či do 20. po prípade úprave zákona, alebo je napríklad do 15. počas soboty a nedeľa, alebo do 12. tak je to istá cesta, akým spôsobom vyjsť v ústretí jednak k tomu, že pediatrov je menej a k tomu, aby sme aj my v jednotlivých lokalitách vedeli zabezpečiť aj tú pohotovostnú službu, najmä počas víkendov, alebo popoludní v čase možno, že napríklad do 17. alebo 18. hodiny. Aj máte možno informácie v regiónu, že v ktorých tých miestach je, že 15 tých detských pohotovostí by sa malo teda presunúť inám, spájať sa, teda využiť. Čiže z tých 15 miest, že kde by bola nejaká vôľa zriadiť práve tým doplnkovým bodom? Tu nebude ani otázka vôle zriadiť doplnkový bod, lebo ak sa táto vyhláška naplní a ak bude politická vôľa v plnej mere zrealizovať, tak ako je momentálne platná, tak my si neporadíme. My nemáme momentálne zákonodarnú iniciatívu nejakým spôsobom tú vyhlášku zmeniť. My môžeme vyvíjať politický tlak, ale momentálne sme sa dohodli na tom, že ideme diskutovať o tom,
ako zabezpečiť, možno že časovo obmedzenú, ale ambulantnú pohotovosť v jednotlivých lokalitách tak, aby to nebolo také, že v tých 15 mestách zanikne absolútne všetko. Znamená, že dnes vedieme túto diskusiu. Samozrejme, že dnes som sa dozvedel niektoré informácie, ktoré ja musím odovzdať mojim členom v rámci rady, Združenia miest a obcí Slovenska. Keď to celé bude na konci, tak potom budeme vedieť povedať, akým spôsobom sme nakoniec celú situáciu vyriešili. To, že s tým nesúhlasíme, to platí. Lebo bol by hlupák ten primátor, ktorý by súhlasil s tým, že mu zaniká pevný bod ambulantnej pohotovostnej služby ako jedna z verejných služieb, ktorá by mala patriť tým občanom, respektíve tým rodinám a tým deťom. Na druhej strane zase by sme boli hlúpi, aby sme nevedeli skutočnosť, že sa nám opäť znížil počet pediatrov a že veľká časť pediatrov, síce priemer je 60+, ale veľká časť pediatrov pracuje po veku 70+ a 80+. A dnes je na nás, aby sme našli my ako ZMOS a pediatrická spoločnosť nejakú formu, ako zmeniť ten stav vôbec na to, aby sa v budúcnosti nestávalo to, že napríklad o odbor alebo špecializácia pediatér, že o to odbor bude nižší záujem len preto, lebo je tu veľký tlak a je tu nejaký diskomfort. O tom sa tiež nezbavili. Musím povedať, že ten dialog bol otvorený, korektný, bol aj dostatočne asertívny z jednej a druhej strany. Veci sme si vysvetlili aj jednotlivé postoje a myslím si, že keby takéto rokovanie možno, že bolo pred pol rokom alebo pred rokom, že tá situácia bola trošku iná. A bolo témou aj napríklad zriadenie sociálneho taktiku, že v prípade, ak na miestach nebude môcť teda ostať ten pevný bohu, myslím, apelský, že teda zriadi sa nejaký sociálny taktik, bude zdá všetkých ľudí? Viete, tu si treba povedať jednu vec, že sú ľudia, ktorí jednak majú problém s peniazmi, ale potom tu je situácia, o ktorej som dnes hovoril, že bude tlak na rýchlu zdravotnú pomoc, lebo ľudia, ktorí nemajú auto, to budú riešiť tým, že zavolajú RZP a RZP zavezie daného detského pacienta aj rodičom na tú pohotovosť. Pravdu ale je, že v inom čase môže tá RZPčka chýbať pri dôležitejšom probléme, ale už bude obsadená. Toto nám reálne hrozí. Samozrejme, že sociálne taxíky dnes veľa samospráv má, ale zároveň náklady na taxíky v rámci mesta a taxíky sociálne, ktoré budú naprieč okresmi, sú diametrálne odlišné, ale aj toto je jedna z foriem, kde my ako samospráva hľadáme spôsoby minimálne v mestách na to, aby sme našim občanom pomohli. Ale toto je krok B, C. My musíme sa teda dopracovať k tomu, čo vieme urobiť v tom kroku A. To znamená, že ak dneska je tých 15 bodov ohrozených, akej podobe vieme zachovať aspoň časť týchto služieb. A o tom budú tie ďalšie rokovania. Zároveň, ale netvrdím, že nebude tlak aj na to, ak v niektorých mestách je tých lekárov 10 a viacej, ak sa tak nájdu, že bude záujem nejakým spôsobom realokovať tie pevné body. Ale toto potom súvisí aj s dohodou v rámci samosprávnych krajov a dohodou aj v rámci rokovania s Asociáciou nemocníc Slovenska. Ďakujem. Ak by som ešte mohla, pani ministerka, ako z toho momentu, tak ako povedal pán predseda, toto bude tiež jedna z tém ďalších rokovaní, pretože ja som povedala, že pokiaľ nájdeme aj podporu zo strany a budeme rokovať aj s nemocnicami, tak ja si viem predstaviť, že predložíme ten návrh na skrátenie ordinačných hodín ambulantnej pohotovostnej služby do 20. Bez toho, musím povedať aj to B, aby sme hovorili o nejakom zvyšovaní súčasne existujúcich už poplatkov za ambulantnú pohotovostnú službu, čiže áno, aj toto je pre mňa téma na rokovanie a ďalšiu diskusiu. Okrem toho možno, že doplním pána predsedu aj v tom, že akýkoľvek vyvíjanie akéhokoľvek politického tlaku a dokonca aj zvyšovanie peňazí do systému v tomto prípade za ambulantnú pohotovostnú službu nebude žiaľ postačovať, pokiaľ nebudeme mať personál. Tu je kľúčové zachovať naozaj personálnu stabilizáciu pediatrov, zachovať ambulantnú časť poskytovania pediatrickej starostlivosti a následne potom zabezpečiť aj tú ambulantnú pohotovostnú službu po ordinačných hodinách dennej ambulantnej starostlivosti. Takže treba si uvedomiť, čo sú naše priority. Priority, aby nám fungovala naozaj ambulantná starostlivosť denná a následne potom tam, ak to budeme vedieť, dokázať zabezpečiť aj ambulantná pohotovostná služba. My sme ponúkli niekoľko návrhov riešení, tak ako tu bolo povedané, budeme o nich diskutovať a verím, že naozaj tá diskusia sa konečne otvorila, pretože za mňa, kto chce, tak samozrejme hľada spôsoby, ako to dosiahnuť, ak to nie, tak potom hľada dôvody, prečo sa to nedá. Ďakujem, ešte ak môžem pani prokopovať vás, tak vlastne ľudia tu sú nespokojní, samozrejme, že teda by museli teda dochádzať za starostlivosť, ktorý je možno aj z ich pohľadu teda pochopiteľné. Z vášho pohľadu, prečo je vlastne potrebné zredukovať teda tieto pohotovosti, ako to ovplyvní vlastne tých pediatrov,
či teda budú slúžiť naďalej, ale budú mať menej služieb, alebo ako to bude vyprebiehať? Strašne široká otázka a asi by som rozprávala pol hodinu o všetkých dôvodoch, ale rozumiem ľuďom, že sú nespokojní, že sa im možno obmedzí alebo trošku zníži tá možnosť navštíviť ambulantnú pohotovostnú službu, kedy chcú. Ale v našich hlavách pri tvorbe toho návrhu bolo to, aby sme sa my dokázali postarať o tie deti hlavne počas dňa. Čiže každé dieťa u nás na Slovensku má garantovanú zdravotnú starostlivosť svojim primárnym pediatrom. Má to dokonca dané tak, že každé miesto jeho bydliska má prideleného pediatra, ktorý musí takéto dieťa zobrať do starostlivosti. A takúto službu má garantovanú 35 hodín týždenne. To znamená, že majú tí rodičia možnosť, kde s tým dieťaťom ísť. Ale túto ich službu zabezpečujú pediatri v takom vekovom zložení, ako som vám povedala, a tých pediatrov ubúda z roka na rok. Keď sme sa pozreli do toho, ako nás ubúda a pribúda, tak sme zistili, že za rok a pol odišlo cez 60 pediatrov a do systému ich prišlo 29. Čiže stále sme iba v mínuse a nie sú to ambulancie, ktoré sú nové, len sa vymieňajú starší pediatri za, ak máme šťastie, v niektorých regiónoch za mladších pediatrov. A týmto našim návrhom chceme práve ľuďom garantovať to, že pokiaľ budú mať choré dieťa, aby mali kam počas toho dňa, to znamená 7,5 hodiny denne do zhruba 3. popoludní, prísť s chorým dieťaťom. Ambulantná pohotovostná služba nebola zameraná na urgentné stavy, čiže na nejaké akutné stavy, ku ktorým musí prísť RZP, ktoré si vyžaduje následnú hospitalizáciu. Je to určené pre deti s problémami, takými istými ako počas dňa v ambulancii. Čiže v našich myšlienkach bolo to, že ak my neskrátime a neuberieme tým starším doktorom a ani nám mladším, lebo keď tí starší odídu, o tie deti sa budeme musieť postarať my, to, že nebudú musieť toľko veľa slúžiť, odídu aj počas dňa. A každému je dôležitá tá starostlivosť do tej tretej, lebo ak mám chore dieťa, ak mám horúčku, dokážem to v každom jednom meste, o ktorom sme sa dneska bavili, v dnešnej dobe zabezpečiť počas dňa. Pokiaľ sa neuľaví z toho nároku, tak sa môže stať, že túto starostlivosť v tom meste, ktoré dnes má zaniknúť pevný bod APS-ky, sa nebudeme vedieť postarať počas dňa. Nech sa páči, televízia Joj. Dobrý večer, pán ľudia. My som najskôr k nám ministerku poprosila, keď je teda viac menej zhoda na to, že sa tie ambulantné pohotovosti budú skracovať, či máte nejaký horizont, a teda niektoré rozšírené horizont, ktorá sa ešte vyhlásila o vyhlášení vstupu do platnosti. To je jedna vec. A druhá vec, že vtedy hneď, keď ešte tí pediatri dávali výpovede, tak veľmi sa budú proti tomu samotné nemocničné problémy, že oni sú už teraz personálne poddimenzovaní a tiež veľmi preťažení, že oni to veľmi nezvládnu. Že napokon to máte vykomunikované s nemocnicami. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, presne ste si odpovedali v tej druhej otázke, pokiaľ nebudeme sedieť so zastupcami nemocníc, či už štátnych alebo súkromných, tak nerada by som túto tému komunikovala. Ja som ju okrajovú otvorila na tých našich úvodných rokovaniach, ktoré sme mali so zastupcami nemocníc, ale zatiaľ doriešime túto tému, čo sa týka ambulantnej pohotovostnej služby, keď my budeme tu na úrovni zástupcov miesta obce Slovenska aj pediatrov, pretože oni to najlepšie vedia vysvetliť zástupcovia miesta obce Slovenska tým občanom, ktorí v jednotlivých mestách bývajú. Dohodnutý, tak následne budem rokovať určite aj so zastupcami nemocníc podľa toho. Máme už aj dnes, sme hovorili o nejakých riešeniach, ktoré by sme vedeli urgentom ponúknuť, aby teda aj oni boli nejakým spôsobom stanovaní, ak by došlo k skráteniu ambulantnej pohotovostnej služby do 20. hodiny. To znamená, že horizont časový ešte nemáte, kedy by ste chceli, aby to vyhláška vstúpila do platnosti? Nechcem o tom hovoriť, ja si viem predstaviť aj relatívne skorý horizont, ale musíme najskôr ukončiť tieto rokovania, čo sa týka APS. A ešte jednu vec odo mňa, hovorili ste o nejakých pevných bodoch, ktoré máte to viete nejako konkretizovať, aby ľudia vedeli, kde vlastne naozaj majú istotu, že tam sa to môžu ísť. Tie pevné body, myslím si, že viac pani hlavná odborníčka bude vedieť komunikovať, určite sú zverejnené na stránke ministerstva zdravotníctva, je ich myslím 40 a tie, aby som si nedovolila tu, aby som niektoré nezabudla menovať. Televízia Markéta, nech sa páči. A ešte chcete doplniť, nech sa páči. Pani ministerka povedala, že mám doplniť, tak asi počúvame. A v podstate tá vyhláška je prijatá, je platná
a je daná tak, ako je popísané vo vyhláške, ako tie pevné body sa budú spájať do tých regionálnych, aby teda tá starostlivosť bola zachovaná. Čo sa týka toho skrátenia, tam by som vás chcela upozorniť, že to nie je vyhláška, to je zákon a to musí prijať parlament. Čiže to je naozaj na úrovni veľmi otvorených a ešte plánovaných diskusí so všetkými zúčastnenými a vieme, že tie diskusie už prebiehali a určite táto téma je veľmi náročná a veľmi ťažká a máme ju pred sebou. Takže tak, ako sme dneska rozprávali so ZMUSom, k tejto téme sa budeme musieť vrátiť. A tie pevné body, ak ste mysleli, že ktoré z tých 15 potenciálne ako keby zrušených by sme, alebo sme sa rozprávali o tom, že by bolo potrebné, tak samozrejme my ako primárni pediatri vôbec do toho nebudeme zasahovať, pretože ak to mesto, obec, pán starosta, pán primátor dokáže zabezpečiť personálne v takomto bode tú doplnkovú pohotovostnú službu, je to jeho veľká výhra, je to pre ňoho veľká výzva a samozrejme my ako pediatri sa mu budeme snažiť byť k tomu nápomocní, lebo my si tiež uvedomujeme, že tá starostlivosť o tie deti má byť zachovaná, ale nie na úkor nejakého živelného rušenia alebo dokonca obmedzenia zdravotnej starostlivosti. Posledná otázka, Markiza, nech sa páči. Pani ministerka, vy ste spomenuli, že si teda viete predstaviť skrátenie ordinačných hodín a pestky z 22 na 20 hodinu, bez toho, aby sa museli teda navyšovať nejaké poplatky. Viete si potom predstaviť možno scéna, že by sa nevyužíval tie hodiny? Čo viete urobiť preto, aby sa nevyužíval? Ale tých vecí, ktorým aj pediatri komunikujú, na to máme dokonca aj pripravený jeden z projektov v rámci programového vyhlásenia projektovú kartu reformy všeobecnej ambulantnej starostlivosti, kde hovoríme o tom, ako inštruovať aj rodičov, s akými prípadmi majú chodiť s deťmi na pohotovosti. Máme na to webovú stránku, máme na to aplikáciu, pripravuje sa ešte iný ďalší projekt. Takže je veľa vecí, ktoré my vieme komunikovať a možno som ešte zabudla pri tej mojej prvej odpovedi povedať aj to, že tá podmienka by bola aj, aby ambulantná tá zdravotná starostlivosť denná bola poskytovaná 5 dní v týždni. Čiže aby tých 35 hodín bolo rozložených od pondelka do piatku a nie iba napríklad na 4 alebo nebodaj 3 dní, kedy by nebola potom zabezpečená denne tá zdravotná starostlivosť o našich detí. Vieme, že ešte za bývalej vlády sa teda nepodarilo ani raz otvoriť parlamentnú schôdzu. Viete si možno predstaviť, že ako presvedčiť politikov, aby vás podporili v tomto, keď to dostane do toho? Preto hovorím, že najskôr si to ja budem interne komunikovať na úrovni ministerstva zdravotníctva v rezorte so zastupcami tak nemocníc, tak poskytovateľov ambulantnej zdravotnej starostlivosti, zastupcami z MOSu, ale aj samosprávnych krajov. Následne, keď tu bude panovať dohoda a zhoda, pôjdem s tým samozrejme za koaličnými partnermi, určite to musí byť zhoda aj na úrovni vlády a následne to potom predložíme do parlamentu. Ak takýto teda scenár prejde a bude to, ale v prvom rade je na nás, aby sme si to vykomunikovali my tu v rámci sektora. Ďakujem veľmi pekne, teraz bude priestor na